Je 15. február a v našej škole prebiehajú fiktívne voľby. Máme tu žiačku 4. ročníka a, a máme na ňu pár otázok. Dobre, jasné. Dobre, to vypni. Zaujíma sa o tohtoročné voľby? Máš nejaký prehľad, akí sú kandidáti na voľby? No nejaký prehľad určite mám, ale nevenovala som pozornosť veľa kandidátom, mala som hneď svojich dvoch favoritov a jedného z nich určite budem voliť. Aké dôvody by u teba najviac prevládali pri týchto kandidátoch, kebyže ich volíš? Aké veci by si najviac všímala? No určite by som si všímala, ako sa akože ich pohľad na celkovo na Slovensko, aj aké toto. Ako sa vám býva v domčeku, teda lepšie, že? Lepšie, hej, ale tak akože ako dom robota, tak aj okolo záhrady, aj ja hovorím, bože, ja som nechápala, že my mohli... Sledujete aktívne voľby? Viete čo, nie, vôbec nesledujem. Ani sa nezaujímate o politiku, ani o kandidátov, ktorí budú teraz kandidovať na predsedu a poslancov a prezidenta? Veľmi ani nie, väčšinou to nechávam taký voľný priebeh, nech sa to rozhodne, ako má. Aj máš vybraté už, koho budeš voliť? Hej, asi Čaputovú budem. Dobre, ďakujem, to si nemal hovoriť, ale to nevadí. Pohoď o tej Čaputovej potom. A ktorý kandidát ti najviac sympatizuje z nich všetkých 15? Ja si myslím, že asi tá Čaputová, pretože to veľmi zaujímavé všetko ukazuje a takto a myslím, že tu budem asi. A vedel by si aj predstaviť, že by bol prezident Slovenskej republiky žena? No, asi áno. Myslím si, že by to bola taká príjemná zmena. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujeme ja. Pán riaditeľ, zapájate sa aktívne do volieb alebo sledujete priebeh volieb? Nemôžem sa zapájať, to sú študentské voľby simulované, takže len tak z obdáleč sledujem. A aj máte prehľad medzi tými 15 kandidátmi? Ani nie. Ani ste nepozeral, kto tam medzi nimi je, alebo ste nevidel nejaké uputávky, reklamy v televízii? Niečo som videl samozrejme, aj ich tak zbežne poznám, ale keďže nestíham sledovať televíziu popri ostatných prácach, tak som mal tú smolu, že tie ich reklamné šoty som nevidel. Aký máte názor na to, že by bola žena prezidentkou Slovenskej republiky? Nemám s tým problém. Takže keby že náhodou je zvolená Zuzana Čaputová, bol by ste spokojní? Tak ako keby bol zvolený ktorýkoľvek z tých kandidátov, ktorí sú tam. Dobre, ďakujem za rozhovor. Hovoriť. Keby náhodou si sa rozkrcala, ty keď začneš týždniť. Môžeme ísť na to. Dobre. Máme sa pozerať na seba. Takže, Ja mám pre nás sebárik teraz. Filip, Ešte si to filmuješ. Filip, ty si členom tejto fiktívnej volebnej komisie. Ako hodnotíš celý tento priebeh? Tak z pohľadu volebnej komisie ho hodnotím veľmi pozitívne, pretože si myslím, že pre študentov to je veľmi dôležité, aby sa zúčastňovali niečoho takéhoto, aj keď nemajú ešte 18 rokov, ale pripraví ich to do budúcnosti, keď pôjdu už reálne voliť a trošku inak sa pozerať na ten smer tých volieb, že to má aj nejaký zmysel a je to dobré. Ty sa aktívne zapájaš do volieb alebo pozeráš ten priebeh? Si informovaný o tomto všetkom? Aktívne sa zapájam, nie že by som mal odsledovaného každého kandidáta, ale mám takých favoritov, že viem nejako sa v tom orientovať, že kto je pre mňa ten aktívnejší, čo sa týka kandidátov. Kebyže si pozrieš všetkých tých 5 kandidátov, ktorý ťa tak najviac sympatizuje a čím? Tak v prvom rade by mal byť nejak spojený s ľuďmi a aj s tou mladšou komunitou, takže mal by nejako byť v priamom kontakte aj s nami a dávať nám najavo, že sa o nás zaujíma, že sa venuje nejakej záležitosti humanitnej, čo sa týka aj pomoci ľuďom, ale aj vytvárania nejakých nových prostredí pre mladých, aj pre všetky vekové kategórie ľudí a nech komunikuje, musí mať hlavne dobrý prejav, to je pre mňa najdôležitejšie. Tak teda ďakujeme za rozhovor. Podobno. Dank.
Dneska... Ešte raz. Takže... To je blbek, jak to si... Môže... Ježiš, ono to svieti, aha. Takže dneska je 15. február. Roland, zaujíma sa o politiku? Maximálne. Si oboznámený so všetkými 15 kandidátmi? Maximálne. A aký máš názor na to, že by bola prezidentkou žena Slovenskej republiky? V pohode. Takže keby náhodou bola zvolená Zuzana Čaputová, bol by si spokojný? Bol by som spokojný. Aké máš predpoklady na správneho prezidenta? Čo by musel spĺňať, ako by mal vyzerať, ako by mal komunikovať s ľuďmi, o čo by sa mal zaujímať hlavne? Mali mať dobrú komunikáciu a byť cieľavedomý. Ďakujem za rozhovor. Nizač. Sleduješ priebeh volieb a aktívne sa aj zapájaš do tejto problematiky? Skôr nie. Si oboznámený so všetkými 15 kandidátmi, ktorých môžeš voliť? Áno, včera som si naštudoval nejaké informácie o nich. Aký máš názor na to, že by bola prezidentkou Slovenskej republiky žena? Príde mi to v poriadku. Aké predpoklady by mal mať ten správny prezident, ktorého by si chcel napríklad ty zvoliť? Komunikatívnosť hlavne. Trochu dominantnosti. A tak. Dobre, ďakujeme za rozhovor. Ďakujem aj ja. Viktora si vyspovedáme. Načísa listoček. Jedného si zvol, chod za plentičku. Je jedno, ne? Proste ne. Aj keby tam dal to, čo ja viem, to... Keby tam dal svoju mamu, tak by to Zvuk, prosím ťa, nenahrajú. žiaci. Toto, pozrite na to. Čiže ja viem. Nevidíš, že podľa tej kvôky, áno, že robili na sklad? Áno. Aha, krajne. Áno. Ešte nie, ale posledný hlas bol jedno. To bolo len také presne. Ja rátam Zuzku. Prvé, čo som vybral, tak to si to predstavujem. Čakaj, ja. Ale krajňák má veľa hlasov. Kýchať.